Dávaš papať? No poď jej dať papať mliečko. Poď ešte trošku jej dať papať mliečko. Hopa. No poď jej dať papať mliečko. Poď čušu, papať. No daj papať. Daj papať, tak. Ňam, ňam, ňam. Ňam, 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 papa. Áno, mliečko. Hopa. Papa, áno. Papa, áno. Jaj. Papať, mliečko. Mliečko. Mliečko, papa. No. Daj papať ešte mliečko. Emka. Daj papať mliečko. Papať mliečko, daj babike. Poď, daj šušu papať. Choď dať papať ešte, plače, poď. Moja, urob moja. Moja. Pusu jej daj, aby neplakala. Tak, pusu. Áno, pusu. Pusu, áno, šušu. No, dáš ju spínka do postielky? Emka, dáš ju spínka do postielky? Tam má vankúšik, ha, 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 no. Ha, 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 tam má, no. Ha, ha, ty urob ha, ha. Ty urob ha, ha. No, lahni si na vankúšik. Kde je vankúšik? Lahni si, ha, ha. Urob ha, ha na vankúšik. No, kde je ha, ha? No, tam si laškaj na ňo, ty. Ty si laškaj na ňo, urob ha, ha, ha. Tu si daj na zem a urob ha, ha. No, urob ha, ha, ha. No? Nie? A kde máš kocky? Kde máš kocky? Bac. A kde je Tweety? Kde je Tweety? Kde je Tweety? Tu je Tweety. Áno, Tweety. Tweety. Laškaj si, ha, ha, urob. Ha, ha. Ha, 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 ha. Ale na vankúšik a nie na zem. Na vankúšik si lahni, ty.